Včera v popoludnejších hodinách sme mali možnosť vypočuť si stanovisko policajného šéfa pána Lučanského k tomu, čo sa udialo vo vzťahu teda k mladým ľuďom, organizátorom protestov. Dozvedeli sme sa, že polícia zo zákona by sa mala zaoberať každým jedným podnetom, ktorý dostane. Áno, o tomto sa podľa mňa nedá polemizovať. Ak by sme žili v právnom štáte, tak je pravda, že orgány činné v trestnom konaní by sa zo zákona mali zaoberať naozaj každým podnetom, každým podozrením o spáchaní trestného činu. Problém ale je, že polícia, predovšetkým NAKA, pristupuje k trestným oznámeniam selektívne a bolo to tak aj v minulosti, keď sa veľkým prípadom nevenovala ani v prípravnom, ani v žiadnom inom konaní. Za všetky tieto veľké prípady spomeniem prípad samotného Jána Kuciaka, ktorý, ako dobre viete, podal trestné oznámenie na Mariana Kočnera za to, že sa mu Marian Kočner vyhrážal. A všetci vieme, že polícia ani v prípravnom konaní, ani v žiadnom inom konaní v tejto súvislosti Mariana Kočnera nepredvolala na výsluch a nevypočula ho. Práve kvôli tomu, že NAKA pristupuje takýmto selektívnym spôsobom podľa toho, o koho ide v tých podnetoch, konanie vedenia NAKA spôsobuje teraz vlastne to podozrenie o tom, že v prípade týchto mladých ľudí, ktorí organizovali pokojné protesty na námestiach, mohlo dôjsť k zastrašovaniu a k istej forme politickej šikany. Ľudia ako poslanec Fico kvôli vlastnej hystérii z vlastného konca sa snaží z posledných síl, zdá sa, zmeniť túto krajinu na policajný štát, kde sa ľudia, ktorí len využívajú svoje ústavné právo na pokojné zhromaždenie alebo pokojné protesty, majú obávať žiť. Nedochádza len k zastrašovaniu ľudí, ktorí organizovali tieto protesty. Dochádza k zastrašovaniu všetkých slušných ľudí v tejto krajine, ktorí by sa akýmkoľvek spôsobom mohli pokúšať o nejakú zmenu alebo mohli pokúsiť o protestné zhromaždenie alebo iným spôsobom vyjadriť to, že nesúhlasia s tým, čo sa v tejto krajine deje. To, čo sa udialo v súvislosti s NAKA, aj v kontexte toho, ako sa vyjadril deň predtým poslanec Robert Fico, myslím, že to bolo pre české médium, vyvstáva podozrenie, že tu mohlo naozaj dôjsť k zneužitiu bezpečnostných zložiek štátu na sledovanie a teda následnú šikanu bezúhonných občanov a teda k spáchaniu trestného činu zneužitia právomoci verejného činiteľa. Vrátim sa ešte k tomu zastrašovaniu. Tu nejde len o zastrašovanie ľudí, ktorí organizovali tieto protesty, ale musím povedať, že z vyjadrení poslanca Fica mám pocit, že ide o kontinuálne, neustále zastrašovanie novinárskej obce, novinárov ako takých. Veľmi dobre viete, že Asociácia európskych novinárov vydala stanovisko, v ktorom hovorí o tom, že je znepokojená výrokmi poslanca Fica. A rovnako viac ako 300 slovenských novinárov odmietlo Ficové útoky na novinárov ako takých. Ja sa v závere tejto mojej reči chcem dotknúť tej konkrétnej vety, ktorú vám poslanec Fico adresoval. Nech vás komediantov medzi novinármi dobre trafi. Ja sa chcem opýtať poslanca Fica, že čo vás má trafiť. Či šlak alebo gulka? Poslanec Fico je toho času v štádiu morálneho, psychického, ale najmä politického úpadku. Pre český portál Echo 24 sa vyjadril následovne. Keď budeme poznať nielen vrahov, ale aj skutočných objednávateľov, tak môžeme robiť závery. Žiadna stopa, ktorá by viedla k našej vláde, neexistuje. Keby existovala, dávno sa o nej píše. Existuje viacero stôp, ktoré sa zbiehajú práve pri ňom a pri jeho strane a dávno sa o nich píše. Na úrade vlády si choval spojky talianskej mafie, ktorá okrádala hospodárov z východného Slovenska. Mafia nikdy nemala bližšie k úradu vlády. O tom sa chystal písať Jan Kuciak vo svojom poslednom článku a pred jeho zverejnením ho zavraždili. Vykonávatelia vraždy v súvislosti s objednávateľom spomínajú Mariana Kočnera, Ficovho suseda a chránenca, ktorý kšeftoval s daňovým podvodníkom Bašternákom a s tým má poslanec Fico uzavretú zmluvu na kúpu alebo prenájom svojho luxusného bytu v rezidencii Bonaparte a naďalej tam bezostyšne býva.
V rozhovore sa poslanec Fico ďalej vyjadril. Dnes už vieme, že organizátori tých demonstrácií po vražde Jána Kuciaka boli z organizácií, ktoré platí George Soros. My dobre vieme, kto sa s kým schádzal a akú rolu v tej dobe zohrával. Všetko to pôjde von, keď bude jasné, kto si objednal vraždu. Už niekoľkokrát sa pokúsil šíriť blúdy a konšpiračné teórie a tu ich obohatil ešte o indíciu o tom, že organizátori protestov boli na jeho pokyn sledovaní. Krátko na to sme sa dozvedeli, že NAKA vypočúva organizátorov a to na základe podnetu, ktorý by Fico nenapísal lepšie. V kontexte s jeho konšpiračným blúznením to vyzerá tak, že ak celú zastrašovaciu akciu priamo neorganizuje, minimálne z nej verejne ťaží a spochybňuje tým úmysly 100 000 občanov, ktorí sa schádzali na námestiach, aby autenticky vyjadrili svoj smútok, hnev a túžbu po spravodlivosti. Protestné zhromaždenia prebehli pokojnou formou a ich cieľom nebolo meniť ústavné zriadenie Slovenskej republiky, ale naopak ich cieľom bolo, aby sa zákony a ústava Slovenskej republiky dodržiavali a aby tieto zákony platili rovnako pre každého. Ústava občanom garantuje právo na slobodu prejavu a slobodu zhromažďovania. My všetkým týmto ľuďom a organizátorom protestov naopak vyjadrujeme svoju podporu, prajeme veľa síl v ich ušlachtilom snažení. Vyzývame občanov, aby sa postavili za slušné Slovensko. Aby sa v piatok na námestiach dožadovali svojho práva na slušnú krajinu. Dovolte mi povedať, že táto tlačová beseda nie je atakom strany SAS na konkrétneho vyšetrovateľa ani na žiadneho iného vyšetrovateľa alebo vyšetrovateľa, lebo my veľmi dobre vieme, že čo dokáže spraviť s policajtom tlak najvyšších nadriadených. Ja myslím, že príkladov z minulosti máme dostatok. Ako hovorila kolegyňa Lucia Nikolsonová, je síce pravda, že orgány činné v trestnom konaní sa musia zaoberať každým podaním, ale tieto orgány musia mať v sebe toľko skúseností a odbornej vyspelosti, aby dokázali veľmi rýchlo odmietnúť neodôvodnené podania a osobitnú pozornosť musia venovať anonymným podaniam. To platí o anonymných podaniach, ktoré sa týkajú trestných činov proti republike. Každý súdny vyšetrovateľ, každý súdny prokurátor musí vedieť, že občania majú právo na slobodu prejavu, majú právo na slobodu zhromažďovania a na slobodné šírenie a prijímanie informácií. Každý súdny vyšetrovateľ a prokurátor si musel všimnúť, že protesty boli reakciou občanov na vraždu Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej a vyjadrením nespokojnosti s tým, ako na Slovensku nefunguje právny štát. Aj to, že organizátori týchto protestných zhromaždení sú dnes vypočúvaní a chce sa od nich sprístupnenie súkromných účtov, je ďalšie zlíhanie právneho štátu. Skutočnosť, že orgány činné v trestnom konaní napriek zjavnej neodôvodnenosti tohto trestného oznámenia uskutočnili výsluchy organizátorov protestných zhromaždení, dožadovali sa prístupu ich súkromných účtom, sa nedá v tomto kontexte inak chápať ako perfidné policajné zastrašovanie, ktoré sa zakrýva trestným poriadkom. Dámy a páni, dovolte teraz citát z trestného zákona. Trestný čin úkladov proti Slovenskej republike, kto sa násilím alebo hrozbou násilia pokusí po a zmeniť ústavné zriadenie, porušiť samostatnosť alebo zvrchovanosť Slovenskej republiky, alebo po b porušiť územnú celistvosť Slovenskej republiky, potrestá sa odňatím slobody na 10 až 12 rokov. My sme vnútorne presvedčení, že sa Robert Fico, Andrej Danko a ich pomocníci v parlamente pokúšajú zmeniť ústavné zriadenie Slovenskej republiky a to tak, aby z demokracie vytvorili autoritársky režim a z právneho štátu neprávny, ktorý slúži len vládnúcej triede. Je pravdou, že sa zmenu nášho ústavného zriadenia nepokúšajú dosiahnuť násilím, ale nie sme si istí, či opakované výroky Roberta Fica na adresu organizátorov protestných zhromaždení už nenapĺňajú znaky hrozby násilia. Preto žiadame orgány činné v trestnom konaní,
aby sa našim podozrením, že sa tento politik môže dopúšťať úkladov proti Slovenskej republike, vážne zaoberali. Zároveň žiadame policajného prezidenta Milana Lučanského, aby na čele Národnej kriminálnej agentúry a ich jednotlivých organizačných zložiek urobil personálne zmeny, ktoré tejto elitnej policajnej štruktúre vrátia jej pôvodný zmysel. Zmysel pomáhať a chrániť a nie byť slúžkou vládnej moci, ktorá terorizuje kritikov tohto zlodejského režimu a jeho zmafianizovaných predstaviteľov, ktorá kryje zločiny na najvyšších miestach a sama sa pretvára na zločineckú organizáciu. Aby bolo možné vrátiť elementárnu dôveru policajnému zboru, je potrebné očistiť políciu od tzv. Skupiny bedorovcov. Pani Hraško, riaditeľ NAKA, pani Krajmer a Gašpar, pôsobáci priamo pri ministerke vnútra Sakovej na ministerstve vnútra, a pán Mako, riaditeľ kriminálneho úradu finančnej správy, musia opustiť svoje miesta a musia stratiť akýkoľvek dosah na políciu a na ministerstvo vnútra. To je absolútny základ obnovenia dôvery. K tomuto vyzývame prezidenta policajného zboru, pána Lučanského. Takisto žiadame vyšetrovanie všetkých kauz, o ktorých písal Ján Kuciak. Kauzy Babindol, kauzy Zlatý kľúčik a mnohé ďalšie, ako aj tzv. Spiace kauzy, ako je napríklad Gorila. V opačnom prípade sa dôvera slovenskej verejnosti políciu neobnoví. A na záver mi ešte dovolte k tým krokom. My budeme samozrejme veľmi aktívne sledovať a kontrolovať, či sú naplňané tieto naše výzvy a zároveň aj pri koordinovaní sa s našimi kolegami z iných opozičných strán budeme požadovať naplnenie týchto výziev cez všetky parlamentné výbory, na ktoré máme dosah. Ako iste viete, v piatok je plánovaný osobitný kontrolný výbor na kontrolu činnosti Slovenskej informačnej služby. Tam sa naši kolegovia zo strany SAS budú pýtať a budú sa snažiť získať informácie o tom, čo hovorila Lucia Nikolsonová. To znamená, či naozaj boli organizátori týchto protestných zhromaždení sledovaní, kontrolovaní, ak áno, kto na to vydal príkaz a aký účel to plnil. A samozrejme, že v následnosti na výsledky tohto výboru budeme v súčinnosti s kolegami opozície riešiť tieto veci aj na bránno-bezpečnostnom výbore, kde som členom ja aj kolega Laurenčík a budeme verejnosť prostredníctvom vás, prostredníctvom médií informovať.